Paralympijský cyklista Ricardo Ten si na majstrovstvách sveta v Glasgowe pripísal už tretí titul svetového šampióna. Handicapovaný športovec utrpel svoje zranenie už v detstve, keď sa dotkol elektrického vedenia a kvôli rozsiahlým popáleninám mu museli amputovať obe ruky od predlaktia. O to viac ho prekvapila cena od organizátorov majstrovstiev, ktorí na stupni víťazov darovali bezrukému športovcovi náramkové hodinky. Viete, prečo hovorím, že je milá? Lebo Marian, ty si mi volal, že aj si to si pozrel si niekde a že on sa tešil, nie? Že bol... bavil, všetci tam boli takí, že čo sme spravili, čo sme pre Boha urobili. Ale... tak toto asi nerobím, no ale tak... Ale úžasné, ja som to teda nevidela, ale... Mne volal, prepáč, lebo ja sa poznám s ním. Áno, a povedal mi jednu vetu, prečo by som ja nemohol riadiť bicykel bez rúk, keď Danko môže čítať bez papiera. To je pravda, to je pravda. Ja vám musím povedať, že ja som zažil obdobnú situáciu. Boli sme raz na jednom plese a jak zvykom o polnoci sa žrebuje tombola, tak bola cena, ja neviem, 24. A teraz žrebujeme tento krásny ďalekohľad, takže poďme číslo 25. A ja neviem, a postavil sa chlapík, ktorý bol nevidiaci. A teraz tak všetko to tak v tej sále akože utrnulo, lebo oni to už videli. Ale ten moderátor ten, že tu sme, haló! A teraz ten pán to teraz sa pohol tým smerom a teraz ten moderátor to zbadal. Tak to, a teraz viete, ste situácii, ktorú musíte nejak zachraňovať, lebo čo už, tak sa no tak... tak tomu sa vraví mať šťastie v nešťastí, čo? A teraz všetci ešte viac teda sa sklonili. A teraz ten pán tam dokráčal, mu teda dá ten ďakohľad. No tak, tak gratulujeme, no tak čo s tým budete robiť? A ten pán hovorí, tak asi to darujem svojej sestre. A ten chudák moderátor, to bol jediná úprimná veta, ktorú akože dobre to myslel, ale vypadlo to úplne. No to je od vás krásne, že nehľadíte len sám na... Počujete, celkom na záver chcem povedať, že musím priznať, že ty si mi, Marian, volal a povedal si mi, že napriek tomu, že je to taká téma, že sa smial, že teda bol nad vecou a pripomenul mi Marian, to je inak vrcholaka, ja už som sprosta, jednu našu historku rodinu, keby si nezavolal, tak na to zabudnem, podobného typu. Boli sme s dcérou si pozrieť jednu z našich krásnych ľadových jaskyň slovenských, také rôzne skupiny sme tam boli a jedna z tých skupín boli nevidomí. Hej, a vošli sme do tej jaskyni a zhaslo svetlo, niečo sa im pokazilo. A jeden z tej našej skupiny, hej, zakričal, čo je? My nič nevidíme. A z tej skupiny nevidomých jeden pán zakričal, ani my. Uznáte, to je niečo tak úžasné. A ja si to tak strašne vážim, keď si ľudia sa dokážu takto parádne a s nadhľadom vyrovnať teda aj s nejakým tým svojim handicapom, lebo to nás všetkých oslobodilo tam vtedy. Takže toto peknou témou, milí priatelia, dnes skončíme. Prajeme vám ešte príjemný zvyšok večera a vidieť a počuť sa budeme opäť o týždeň v stredu. Zopakujem pre istotu. Majte sa fajn.